Pár Ficových kamarátov zázračne bohatne a ľuďom podhadzuje omrvinky. Bezbožne rozkrádajú nemocnice a chorí ľudia úplne zbytočne zomierajú. Mladí odchádzajú a doma nechávajú opustených rodičov. My nechceme takto žiť. Ponúkame kvalitný program a kandidátku plnú skvelých ľudí. Ale keď vy zostanete doma, absolútne nič sa nezmení. Poďte prosím voliť. Osud Slovenska je v našich rukách. Ide naozaj o všetko.